Dobrý deň, majstri. Dnes by som chcel ukázať digitálny multimeter Kajvic, firma, ktorá sa špecializuje na výrobu meracích prístrojov pre domácich majstrov. Toto je konkrétne model HT118A. Dodané meracie šnúry sú kategórie 4, sú do 10 amperov a do 600 voltov. Takisto výrobca dodal takú jednoduchú meraciu sondru a meranie teploty. Multimeter sa zapína otočným prepínačom. Tu je vidieť, že nám hneď multimeter signalizuje, kde máme pripojiť meracie šnúry. Multimeter má takýto gumený návlek ochrany. Samotný ten multimeter pôsobí tak viditeľne, tak odolne. Tu sa mi ľúbi, že pre meracie sondy sú tu pripravené držiaky, takže keď meriame jednou rukou, takže môžeme si ešte prepínať alebo pridržiavať multimeter. To je praktické. Máme tu vpredu po podržaní tlačítka je tu z tejto strany osvetlenie. Ďalším podržaním svetlo vypneme. Volty. Sa mi to podarí tu približiť. 1,633. Tento akumulátor neviem, či není pokazený. Striedavé napätie. Zobrazí nám červené podsvietenie displeju, že tam máme živé sieťové napätie. Frekvenciu, tá by mala byť chránená, tuším, že do, zapnem to, na 250 V a je to tak. Meranie odporu, tu by som mal mať niekde nejaké odpory, ako sa mi to podarí tam priložiť. No. Odpory pekne meria. Meranie kontinuity. Meranie polovodičového prechodu. Tam je použité napätie 3 V. Tu máme meranie kapacity. Malo by to vedieť do 1000 mikrofarad. Tu je 25 mikrofaradov. Tie elektrolyty, samozrejme. To trvá dlhšie. Pekne odmeralo. Nameranie teploty. Takže takisto máme aj meranie teploty funkčné. Meranie malých prúdov, mikroampéry. Prepneme na ampéry. Na meranie jednosmerného prúdu použijem tento reflektor. Mám to pekne spoľahlivo zmeralo. Časový interval by nemal byť dlhší pri tých väčších prúdoch ako 15 sekúnd. Tu máme meranie striedavého prúdu. NCV test. Teraz by mal byť. Aha. Teraz je to zapnuté. Ono je to dosť citlivé. Meranie živého vodiča. Ako zapnuté. Tu si zmeráme fázu. Takže náhradné poisky. To bude trošku problém. 30 mm poisky. Multimeter pekne sa dá ovládať. Bez problémov. Má to túto užitočnú funkciu, že nám rovno signalizuje, kde máme pre danú veličinu a rozsah mať pripojené meracie šnúry. To môže byť šikovné pre začínajúcich radioamatérov. Merajme sieťové napätie, dávať si pozor. Hlavne, keď sme není nejakí profesionáli alebo podobne. Ja mám spravenú túto zásuvku, je tam prúdový chránič
a na pripojenie alebo prepojenie holých koncov vodičov používam na rýchle prepojenie tieto Vago svorky otváracie, čo je super, kde sa dajú pripojiť aj tieto meracie šnúry, keď potrebujeme nejaké ampery alebo podobne zmerať. Tam treba dávať pozor na to, že do nejakých 15 sekúnd meranie prúdu, ale tu je vidieť, že nám to pekne drží tá Vago svorka, ten merací hrot. Takže je to bezpečné spojenie a aj keď trhneme za ten drôt, tak nám to stále drží, takže to nie je len také na stole pripájanie drôtikov za iskry, neza iskry. Toto je taká účelná pomocka, keď máme starú flexošnuru z nejakého prístroju, tak máme tam tie Vago svorky, pekne si pripojíme hole konce a máme to dosť bezpečné. Nemáme to len takto v rukách pichnuté. Na záver, to je všetko. K tomuto multimetru odolná konštrukcia, hovorím šnúry. Šnúry sa dajú pekne ešte takto nacvaknúť meracie hroty, takže vieme to využiť aj tak. Super. Ako vydarené. Cena, čo som pozeral na Kevich stránke, alebo Amazon, alebo AliExpress, to sa pohybovalo od nejakých 30 až 40 eur. Teraz sú šliaké zľavy, Black Friday, a tak sa to dá kúpiť aj za ešte lepšiu možnú cenu. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, dielaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video, kde dám aj nejaké detailnejšie fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.